Nezabudnite dať like a odber. Ďakujem. Čaute ľudia, vás rád vítam pri novom videu a dneska sme tu pre minihre, ktorá sa volá Deadball. Takže dneska si tu ideme hrať Deadball. A dnešným cieľom tejto hry je aspoň niečo vyhrať a nejakú novú katanu si kúpiť, alebo nech mi niečo padne. Bol to niekedy slide? Není? Dobre, choď. Dobre, takže takto. Dobre. Ideme. Les, klasika, jasné. Nechcem byť v žiadnych tímoch, lebo týmy sú tak ako keby, že tí týmy skôr ja nechcem, no lebo tí týmy sú strašné, že proste, že tam máte v tímoch a náhodou. Dobre. Aj, no tak to je bráško problém. Trošku. Ja to musím klikať do menu. A. Čo to je? Kamo, mne to nejde klikať, bro. Chápeš? Ja proste, že... ja proste si urobím, že toto a zrazu, že mi tam úplne, že... Ale však toto je ability, to by malo toto... Ako viete, do komentárov mi napíšte, lebo akože ja som si myslel, že keď toto dám, tak to odpálí tú loptu, že tak, kde to máte. 60. Není určená cena. Tak. Počkáme, kým dohrajem. No, mal som to taký malý problém tým, že sa stalo to, čo som fakt nečakal a som nečakal to, že bro, ono proste hneď prvýkrát mi museli dať ten blok a ja som musel ísť na chvíľku preč. Na chvíľku. Ty kokos, na chvíľku ja som išiel iba zhasnúť. Hej. Išiel som iba zhasnúť. A kamo, bracho, on iba taký, že ten počítač, že rozhodneme sa mu to dať na čo, bro, na čo. Jasné, na čo brosky. Na čo proste? Na čo mu budem dávať takéto blbosti, keď on si toto... Neviem, prečo mi nefunguje toto. Jasno, že ideme Classic. Kámo, neviem, kto ide do dvoch tímov, lebo... Čo to je za mapa? Tak, to som ešte nevidel. Tak toto ani nejdem skipovať, to vyzerá... Čo si? Jakú, bro? My máme ničiť to, čo je? Kam ja neviem, kde je tá lopta, ale budem si čakať na tú loptu.
Kámo, ty čo je? Čo sa to tu prosím vás deje? Please? No. Čakaj, vezmem si ju. Oj. Brr. Tak seš, vole. Geňo. Poď, hlavne to nevyšli na mňa. Dobre, zatiaľ, dobre. Zatiaľ goat. Poďme. Please? Povie niekto, akože keď som to freeznul a išiel som do toho a ja som to proste... What? What? Aha, to je iba pár zostalo? Ale kámo, prečo nemám tie skratky? Prečo mi to nefunguje? Kámo, to čo je za emo, bro? Klasik. Ale ja nechápem, akože... Pozrieme si extra. Climb. No, bednu si climb. What the heck? Čo, nejaký nový update? Tak, kamo stlačal! To nemyslíš vážne, kamo, choďte. Si idem otvoriť tú bedňu. Kameček, ale ja si môžem otvoriť zadarmo, ne? Dobre, ideme. Čo mám? Poď. Pickaxe. Hej, skin skills. Kámo, pickaxe. Povedzte mi, čo sa... Kitchen. Hej, mám 2 styky. Styky moc nemám rád. Takže jeden si môžeme vymazať. Yes. Robux? Takéto explózie sa mi páči. 4-krát, vieš? Kámo, tak to sa mi bráško ľúbi. Už ma odhlasovali, a kto vyhral? Kámo, ale čo to je za blbá mapa, bro? To je čo za blbá mapa, brosky? To idem rovno za... Dobre, počkám si. Japi! Tak sa čo? Kámo, mne ešte spadol kvôli tomu mikrofón. Kámo, čo to je, bro? Čo to je, kámo? Tak ja to idem takto, všetci videli, že som to stlačil, bro. Áno, kámo. Kámo, viete čo, kámo, že mi zdopr... Ale kámo, čo to je tento... Kámo, ty toto snehuliaci, kámo, čo to je? Tu je tá najhoršia mapa. To je hrozné.
Dobre, dobre. Co to je? Kamo, jak to môže byť až tak veľké brošek? To ani nevidím. Kamo, zase sú to tí ani snehuliaci. Kamo, ne, že to neurobíš. Dobre, dobre, dobre. Vlastne som zabudol to. Kamo, what the heck, bro? Kamo, to fakt. Dobre, dobre. Čo ti dáva, kamo, keď to dám, tak jak sa to roztočí, bro? Mám 120. 120 FPS ešte pohode, 140. Pohode. Kámo, ja si dal 240, celkom goat, celkom goat. Camera sensitivity nám si nejak takto. Celkom pohode, dobre, dobre. Celkom pohode. Čo si, brácho? Kam na Maxko to vyzerá celkom goat? Kamo, celkom pohode sa to aj robí. Celkom pohode to je. Dobre, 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 dobre. Musím na všetko pozerať, lebo dokážem aj toto. Na to som si dal tú flexibilitu, ale... Aha, tak to je pekná blbosť. Nejakého dôvodu mi to nechce príjmať. Nechcel by som. Nechcel. Kamo, čo ti dáva, kamo si to... Ne, tuto dám, že que. Ne, ja chcem que. Tuto dám R. Emote. Ne, kamo, ja tam chcem... F-ko. F-ko, toto bude kvečko, a R-ko, R-ko. Super, toto máme. Exe, night mode. Woo! Juicy! Ňa. Ha, ha, ha. Ešte sa nechcem pohrať s tými nastaveniami trošku. A teraz sa to odehrá tak, ako to má. Ej, jo! A takto sa to má hrať.
Kámo, tak táto som, kámo, keby som to nedal na to F-ko, tak ja mám bruch, kámo, to je... Daj mi ten botík, no! Ty... A... Nice. Blok. Kámo, dobre, takto sa to hrá. Čo si sa s kúnom zrazil? Kámo, no, ale toto bolo dobre. Chaloši, no, musíte uznať, že kámo, toto bolo dobre, vrážka, toto bolo dobre. Ability mám kvečko. Tak ja si to asi urobím takto, že blok si dám ešte Ečko. Ja Ečko nemám. Ja už sa hrá, bráško. Ja som tu bol celý čas a fakt dobre. Dobre, bro. Dobre. Mohol by mi to aspoň... Kámo, takto sa to hrá, bráško. Takto sa to hrá, idem si pre abilitu, dobre, už mi ho niekto vyžral. Dobre. Nee, come on, bruch, come on. Celkom dobre som pre playerka. Nie, ja chcem tu... Ale ja chcem Ečko, kámo. Ečko. Ja to mám na Ečko. Kámo, teraz tu môžem robiť gif, lebo som goat s krompáčom, ktorý tebe po chrbte. Ja goat. Kámo, toto bolo dobré. Aha, to je počas riešte si bomboklady rieši, dobre. Kámo, neviem, či dám stop hru, bro. Kámo, proste. Ja nemôžem si otvárať skily, škoda. Jo, funguje to na Ečko. Kámo, takto sa to hrá, keď máte to na klávesi. Nee, bro, bác. Škoda. Chaloši, zatiaľ na to dobre ide, bro. Kámo. Ej, yo, bro. Kámo, ono to je tak, kámo. Tak confused, bro. Ne, ty kámo, toto som nechcel otvoriť, ja som úplne čo... Skoro mi padlo red, kámo, čo ti... Čo ti šije, kámo, to čo mi padlo? Čo ti šije? Kámo, prečo sú to tí snehuliaci, kámo? Čo mi je, akože, sú tam tí snehuliaci? Hey you, hey me! Nice. Let's go, kámo, neutekaj! Woo! Let's go, wait, boys. No. Kámo, jaký kill som jej zatentoval, kámo, čo ti šije? To trošku dostalo odo mňa bengel. Počkaj, ja som mu to dal a on mi to vrátil. To je
Počkaj, teraz... toto, dobre. Takže zelené otváram meče. Či ty výbuchy. Ale čo ti šije, ako som mu dal? Čo ty sa skonul zrazu, otík? Kutík. Oh yeah! This the really good, bro, man. This the really good. Čo ty šíje, kámo, to čo som dostal za meč. Let's go. Let's go. Kámo, nice. Kámo, jasno, že klasik dneska mi to ide jak psovi. Čo? Ne, kámo. Kámo, dneska tu idem úplne, že emoty jak bangel. Dobre, ja si budem tancovať, že len tak, že L. L? Čo ty šíš, ak to bola moja skoro smrť. Jaký bangel, čo je? Ty kokos, čo sa skoro lekli? Opa. Dobre, sečka. Čo ti dáva, jaký? Dobre, vy si to vezmite, však nech sa vám páči. Ja priviaz nestom. Čo ten tu? Mohol by mi niekto dať aspoň tú loptičku? Ďakujem. Čo ti šije? Čo bolo? What? Čo ty šije? Kámo, ten si dostal trošku. Ideme otvárať. Poď niečo dobré. Poď niečo dobré. Kámo, zase Kitchen Sword, bro, však to nikde není. Ja? Kámo, to čo je? Bruch, kámo, prečo skápavate na prvom? Kámo, viete, aké je toto ľahké? Čo? Tu budem takto, že ja oheň. Kámo, čo tam robí? Brosky? Tak, ten ho poslal do podzemia, bráško. Dajte mi už tú loptu, fakt. S vami sa nedá hrať. Ste slabí a kusy. No dobre, nejdem hovoriť, že sú slabí, lebo potom vo finále ma tak trošku dá jeden. Ježišmária. Si mohol dať, bráško. Tak tomu som tak napomohol, bráško. Tak tomu som tu tak zabil. Nice. This is the very good. Nice. Come on.
Kámo. Kámo, čo ti dáva, práško? Mi tu ukazuje Elko. Som ti robil jak psa. Ideme meč. Ideme meč, samoseč. Ježiš, další pickaxe. Álo. Niečo dobré nech mi padne. Dobre, stále. Kámo, ani neviete, ako toto bol. What the heck? Kámo, viete, čo mi teraz padlo, brácho? Teraz padla, neviem, či mytika alebo legenderka, bro. Kámo, lala. Kámo, jaká náhodička. Bro! Kámo, to normálne som ho trochu poslal som ho trošku na párečky, no. Iba trošku. Čiže je finále. No kámo, ja som úplne tupý jak pes. Čiže ja som nedostal žiadne. Čiže ale ja som ho poslal na párečky. Prečo ja mám 20 korún? Čakaj, modré sú aké? To napísané vlastne. Kámo, to nemyslíš žiadne, že ja som dostal rare? Som dostal, že proste rare? Bracho, ty legenderky... Aha. Už chápem prečo. Kámo, tie rarky akože... Ja tu budem robiť Elko. Dobre, nejaký emote tu dám. Kámo, chudák, on sa úplne urobiť nejaký dobrý trik, ale tak trochu sa mu to nepodarilo. Aha, to zmrazil. Kámo, ešte urobím? What? Jak som si to zmrazil. Kámo, to čo je? Kámo. What? Tak toto je už 30 minút, dobre. Takže na dneska by to bolo všetko, takže čaute. Oh, wait, what the fuck. Let's go, čau.